naozaj skvelé predstavovať pána Mateja Untnera z Telgartu a Martinku Kanovšovú z Pohorelej, domácim zrejme ani nemusím. To boli naši prví účinkujúci v tomto vstupe, áno, zaslúžia si potlesk. Ako naše Šumiačanky, Dajanka, Hanka, Dominika, ich stará mama Mári a Margetové, ktoré reprezentujú... ...ktoré reprezentujú Šumia za všetkých talentovaných horehroncov. Celá táto zostava sa už niekoľkokrát objavila na helpianskom pódiu a ja som presvedčená o tom, že sa ešte dlho objavovať aj bude. Takže, dievčatá, zaujali ste dokonalú pozíciu. Zaspívate nám niečo spoločne? Áno? Áno. No to ale ja pevne verím, že by zaspievali, aj keby sme neboli. Zaspívajú nám pieseň Nebudem tak robiť. Po nich sa predstaví náš ďalší zahraničný host, slovenský spolok Ľudovíta Štúra z austrálskeho Melbourne, ktorý nám zatancuje tanec Bush Dance. A v tejto súvislosti dovolte jednu poznámku, pretože som sa v zákulisí rozprávala s pani vedúcou tohto zahraničného súboru. Mimochodom rozprávala úžasnou slovenčinou, ktorá mi povedala, že tanec Bush Dance sa tancuje v typických austrálskych kabátoch. Ale pod tými kabátmi stále bije slovenské srdce, pretože v austrálskom Melbourne už niekoľko generácií Slovákov žije a zachováva si vzťah ku kultúre, tradíciám a všetkému krásnemu, čo slovenský folklór ponúka. Takže to bude náš ďalší účinkujúci a tento blok nakoniec uzavrie folklórny súbor Marina známym šatkovým tancom. Toľko teda avizovaný program, ale ja už dávam priestor krásnej horehronskej piesni, takže dievčatá, nech sa páči. Nebudem tak robiť!